Čaute ľudia, ak chcete, tak vás môžem naučiť hip-hop, tak sledujte. Ako prvé ideme robiť salsa step. To mi tu záleží. Čiže dáte si ruky vpred, dáte si pravú nohu a takto by mal vyzerať celý salsa step. Druhý trik je bounce. Bounce je toto. A pridajte si to s two-stepom. Two-step je toto. Čiže ideme. Hop. A tretí krok je running man. Dáte si hore ruky, ako keby bežíte. Čiže to bolo všetko. Čaute ľudia a ďalšie stepy budú v druhej časti.